Nečakaná zápletka v ženskej extralíge na konci sezóny odoberá Košičankám veľa síl. Fanúšikovia očakávali jednoznačný priebeh, no súper bol proti. Ja som už pred finálovými zápasmi povedal, že Ružomberok toho roku má naozaj dobrý tým, čo dokázal aj v poháre FIBA, kde sa dostal medzi 4 najlepšie týmy. Samozrejme, keď chceme titul obhájiť, čo jednoznačne chceme, tak musíme pristúpiť k tomu zápasu tak, ako sme pristupovali k všetkým euroligovým zápasom. Tréner hostujúcich Svitek má dobre prečítanú hru úradujúceho majstra, aj preto je stav na zápasy po tomto dueli 2-1. Psychicky vyčerpané dievčatá po náročnej Eurolíge potrebujú už iba dobre zafinišovať. Včerajšie stretnutie bolo ako súboj dvoch titanov. Vyrovnaná hra na oboch stranách, super bojoval, diváci miestami trpli ako pri euroligových zápasoch. Nakoniec sa to podarilo, Good Angels zvíťazil 64-50. A tak naťahuje Ružomberok, ktorý má v sobotu výhodu domáceho prostredia, kde sa odohrá štvrtý finálový duel. Michal Savko, Televízia naša.